Vítam vás všetkých u videorecenzie na tretieho zaklínača pod hlavičkou Czech Gameru. Geralt po niekoľkoročnom vývoji definitívne dostáva voľno a zatiaľ, čo si bude močiť unavené nohy v horúcej kadi, vydáme sa spoločne na najväčšie dobrodružstvo v histórii RPG hier. Princezna Sintry a Dieťa prekvapenia sa z pera scenáristov CD Projektu stáva ústrednou témou dejú záverečnej časti tejto trilógie. Poliaci rozvíjajú príbeh, ktorý skrsol v hlavách nejedného fanúšika predlohy a prinášajú na scénu mýtický úkaz menom Divoký hon. Práve ten je v petách Ciri a do stopovania po jej krokoch ste pozvaní v spoločnosti Geralta z Rivie. Alright, take off the blindfold. Zabudnite na druhú časť. Divoký hon v sebe skrýva úžasný a otvorený svet Cerejskej ríše, ktorý si žije svojim vlastným tempom. Dynamické počasie, ruka v ruke s technickou stránkou mení atmosféru z minulých častí na niečo, čo tu rozhodne ešte predtým nebolo. Pritom konzola PlayStation 4, na ktorej som ju testoval, nedovoluje až na pár chybičiek ani jedinú prekážku v tom, aby ste si toto dobrodružstvo užili v maximálnej možnej miere. Vývoj z pohľadu RPG prvkov doznal opäť mierneho zjednodušenia, ktoré má v prvom rade zlepšiť plynulosť hry a 36 koncov nech je mojou odpoveďou na akékoľvek otázky o schéme konceptu príbehu. Ide o masívne klopko liniek, do ktorých hráč musí strčiť nos až po okraj, aby dokonale dosenil kvalitu tretieho Viedzmina. Pri potulkách lesmi vás cestičky zavedú na rôzne miesta, ako keby vystrihnuté z hlavy Andreja Sapkovského. Budeme stretávať starých známych, ale aj nových priateľov, aby sme v zápäti čelili svojmu osudu a rozhodovaniu, vykonanému o pár hodín skôr. Hlavné questy, ako aj bočné misie, v sebe nesú určitý stupeň vývoja postavy. Tu sa hráč musí riadiť hlavne výškou vlastného levelu a taktizovať pri boji so silnými súpermi než kedykoľvek predtým. Samotná technika boja, kde strieborný meč po boku železného kraja príšeri ako ľudí, doznala opäť kvalitnejšieho spracovania a pri akčných sekvenciách máte väčší pôžitok z krásnej otočky ako aj z efektného úskoku. Detektívny mód ako vystrihnutý zo série Arkham vás následne bude navádzať ku novým stopám a jednoduchšiemu postupu riešenia misií. Rovnako schéma ovládania bude pre konzolového hráča čistým pôžitkom, keďže je dokonale vyvážená a ponúka veľké množstvo variácií vrátane úpravy hat i koniek. Čo by to bolo za zaklínača bez náhody, sexizmu alebo nadávok? Všetko toto sa vám Divokom hone dostane vo veľkej porcii. Minihry boli vždy hlavnou súčasťou série Witcher. Inak tomu nemôže byť ani v tomto prípade. A tak pestné súboje z minulého dielu tentokrát strieda kartová hra. Tá svojou zábavnosťou a možnosťami môže pokojne vystupovať ako samostatná jednotka, čo vám jasne napovedá o jej kvalitách. Každý zaklínač sa musí pripraviť na náročný súboj, začínať študovanie protivníka a končiť požitím toxických lektvarov. Tu sa autori rozhodli zase trocha upraviť celý proces a dávajú väčší dôraz na samotnú hrateľnosť, než tomu bolo v minulosti. Čo povedať samotným záverom, všetko podstatné sa dozviete z našej textovej recenzie, ktorá je naozaj obsiahla. Avšak je pre vás dôležité vedieť, že tretí zaklínač je pre mňa osobne najlepšou RPG hrou 10 ročia a skutočným kvenotom tejto doby. Jeho atmosféra je splnený sen pre každého fanúšika predlohy a po stojaké komplexnosti nemá Divoký hon konkurenciu. Ak by som sa mal vyjadriť číslom, tak dávam 11 bodov z 10, 12 bodov z 10, 13 bodov z 10. Táto hra je nekončiaci, exaktický zážitok plný eufórie a pre fanúšika samotnej predlohy, opakujem, je to povinnosť. Povinnosť, povinnosť. Ďakujem za pozornosť, Czech Gamer a videorecenzia na The Witcher 3 Wild Hunt.